Aj tento rok som bola s fotoaparátom aj kamerami pri tom, ako mladý módny návrhár, konkrétne Boris Hanečka, tvoril šaty pre moderátorku večera Ceny nadácie Tatrabanky za umenie Adelu. A popri tom som sa aj všeličo nové dozvedela. Pozerajte so mnou. Vy ste už robili nejaký projekt spolu? Vy dvaja? Stretli ste sa už na nejakom projekte, tak ako teraz? Aký vyjde sa? Ja som ťa obliekol k tej vlajky, pamätáš si to? Že čo to bolo také? Ale pamätám si, že si chodil do rádia ma merať a špendlíkovať, ale už neviem kvôli čomu. S Jakubom Klimom sme boli do teba zaľúbení. My sme ťa raz stretli a ešte si nebola slávna. Známa. Mne to sláva mi evidentne škodí. Už nie ste do mňa zaľúbení však. Už je to inak, už to prešlo v takú inú dimenziu. Okay. Tebe sa ako si tento rok prežívala oproti tým ostatným? Tak z Borisa ide taký nadštandardný pokoj a tým vyvoláva vo mne pocit, že aj vie, čo robí. Čo teda neviem, či to naozaj tak je, alebo či to tak iba vykazuješ, ale asi vieš, čo robíš. Asi až o 10 rokov sa zistí, že čo bola pravda s tým odstupom. Ale skrátka, že Boris má taký ten príjemný, kultivovaný, inteligentný prejav, ktorý sa prenáša aj do tej jeho práce a tým pádom, keď tam stojím, tak sa nemusím nad tým zamýšľať príliš, že čo mi hrozí, ale na druhej strane ja to vždy vnímam každý rok, že to nie je o tom, aby Adelka mala pekné šatičky na akciu, ale že ja som to plátno, na ktorom sa niekto prezentuje. Ja si myslím, že by to možno aj uškodilo, vieš, keby tam nebola trošku nadsázka. No veď áno. Že by to boli jedny pekné šaty a koniec. Akože, ja som tiež započul jeden rozhovor ľudí, ktorí sa medzi sebou rozprávali. Vôbec. A mne to strašne akože lichotilo, normálne to bol taký voyerizmus, že proste jedna pani si to obhajovala, že to bolo scenické, bolo to kostým, že to bolo kus kulisy. Tak. A muž hovoril, že nie, to proste to bolo moc, veď to ani nevedela chodiť a to perie a bolo to také, že a kam si to obleče? No krásne. Akože to no bolo nikam super. Si to neoblečie. Veď práve, no. iba tam a to robí tie šaty výnimočné. Budeme ich asi drážiť toho roku. Lebo si myslím, že to sú čisto, že zberateľská hodnota je to, že ja by som bola rada, keby sa nám podarilo vymyslieť niečo, kde by to mohli byť oni ako keby, že v trvalej inštalácii. Alebo že by boli niekde, kde sú ako keby vystavené. Ale tie peniaze určite pôjdu na Vysokú školu výtvarných umení. My sme rozmýšľali, že či by Peter nechcel ti kúpiť všetky. Prosím. On si kupuje vláčiky teraz, takže... Čo bolo pre teba to, z čoho si ty vychádzal? Prihľadal si napríklad na to, že aké boli tie šaty predtým, alebo ako chceš ty, aby si sa v tom nejak prejavil? Ešte prihliadali sme, rozprávali sme sa aj s Mili o tom veľa, že do akej farebnosti by sme išli, lebo to bolo pre mňa také zásadné. A napokon sme to aj tak porušili, lebo to je taká sloboda, vieš, že si to tak diagnostikuješ, že čo sa hodí, aká farba, aká je dobrá na javisku a tak. A keď to zrazu máš tú slobodu porušiť to, a my sme to teda porušili riadne, že sme tam dali ten čierny akcent, ktorého bolo potom neúrekom. Ale tam boli tie vrstvenie čipky a toho tylu ruského, čo tam dole sa tak ako taká hmla rozpúšťal. A ono to bolo veľmi citlivé, lebo to bolo podšité tou telovou. Čiže to nebola čierny mrak, čierňava, hej. A navyše ešte som si tam dovolil dať aj ďalšiu farbu, tú bordovú, takú to perie, ktoré sa rozpíja do toho rukávu. A myslím si, že keď si potom tie šaty tak pomyselne priložíš k tým ďalším, tak je to veľmi pekná gradácia, lebo už Maja Božovič dala tú čiernu, ešte trošku, a ja som si tam dal tú telovú, čiže ono ti to, nie sú tak odveci úplne tie šaty do tej farebnosti, vieš, že boli také oni sa ináč inakšie, dokopy strašne hodia, podľa mňa. Oni keď sú no hrozné... práve to je to, čo hovoríme, že on ich vlastne všetkých 5 dáva, tak akože zmysel. Ježiš, to si ich vydržím ja. Ja si vôbec neviem predstaviť, že ich fakt raz nebudem mať na dosah. Ako to bude s moderátorskými partnermi, lebo už niektorí moji moderátorskí partneri tak trošku frflali, že oni sú vlastne len takí muži v tom obleku. Vieš čo, ja si myslím, že musela by sa úplne zmeniť paradigma, pretože muži sa zlakli od gilotíny toho všetkého, tej extravagancie, od tej doby gilotíny. Aha, okej, to je zaujímavé. A odvtedy už sú veľmi rezervovaní. Nechajú to na ženách. Oni sa boja, lebo vtedy bola proste pranierovaná šlachta a bolo to na tebe vidieť odevom, že proste rozoznateľné. Vtedy naozaj, akože muži a ženy boli všetky a muži boli veľmi tiež zdobní. Extravaganci, boli najženskejší a boli prepudrovaní, boli rovnocenní. Tak to by sme zase nechceli, ako... No lenže odtedy muži nie sú farební, alebo nie je to samozrejme.
Sú v čiernej, tmavomodrej, hnedej. Nenápadný. Ženy si to potom vydobili trošičku postupne, ale muži zostali vždy zlaknutí. Už sa boja tie svoje krky. Zaujímavé. Od budúceho roka budem v rámci vlastne udeľovania cien za umenie nová kategória, to kategória design. Ako toto rozhodnutie prišlo? Design prišiel ako prirodzená voľba. Mali sme také vnútorné presvedčenie, že kategória design nám tak svedčí a že to svedčí aj inováciám a to je to taký prirodzený posun. Napriek tomu, že teda je to rovnocenný odbor na Vysokej škole výtvarných umení, máte taký ten pocit, že ten dizajn je taký prehliadaný, módny? Móda sa tak podsúva v tom, že je len bezduchá, alebo prázdna, alebo len márnivosť, vieš? Čiže preto možno sa tam niekto... Ale ja si myslím, že to záleží od tej kultivovanosti jedinca, že či sa do toho pustia, alebo nie. Lebo vieš, ja som zažil aj sochárov, ktorí hovorí, čo tie vaše textily. A to nebolo akože ani o móde, to bolo o textile, o tapisériách. A potom videli obrovskú 13-metrovú tapisériu z Bajo, ktoré takto šili tie kráľovná a dvorné dámy a padali na zadok, keď to videli, lebo to je fakt monument. To nie je len taká handrička. Všetci sa odvolávame na to, že prečo tí Taliani, prečo to a to, lebo história. Lebo tamto tí ľudia nosili stále. Nosil to jeho detko, pradetko, celé tie rody. Hej, a to prečo nie? Kultúra. Podľa mňa je to budovanie kultúry. Tak toľko to sa nám vmestilo do videa tentokrát. Ďakujem všetkým zúčastneným a teším sa na budúci rok.